Tak vás tu vítam, moji milí. Dnes budeme mať taký sladký deň, taliansky sladký deň. Spravíme si panakotu. A mňa inšpiroval môj vnúk, ktorý hrá hokej a on vždy, keď sme v reštaurácii, tak si pýta panakotu, ale že dobrú, poprosi dobrú. A malokedy mu chutí, on je taký maznák, vyberavý. Tak som si povedala, že ja teda budem robiť panakotu pre ňo. No, je to úplne jednoduchá vec. Použijete jednu šľahačku, alebo viacej šľahaček, no ale ja použijem jednu. Do tej šľahačky dajte vanilkový cukor. Ja dávam tento taký ten extra, taký ten dobrý s pravou vanilkou. Môžete dať aj vanilkový extrakt, ale mne toto stačí. A môžete dať aj lusk. Ak máte lusk, to je ešte lepšie, ale ja nemám lusk. A dáme tam trochu cukru. Malo by tam byť asi 30 deko cukru, to je podľa mňa dosť. Netreba to veľmi cukriť, pretože dáme tam ešte ovocie a to je sladké. No, takže normálne sa to varí. Kým sa to varí, kým sa to zohrieva, tak si ošupte jeden bio, najlepšie biocitrón a vydrhnite ho prosím vás pekne poriadne, pretože my použijeme šupku. Takto si urobte taký ten, takto slimáka zo šupky a dáte ho do tej šľahačky a budete ho v tom variť. Tak, no aj takto sa to bude variť. 15 minút budete variť nešťastnú panakotu. Kým sa navarí šľahačka, v troške vody necháme nabobtnať 3 plátky želatiny. 3 stačia na jednu šľahačku. Ak chcete mať pol litra šľahačky, tak musíte dať samozrejme viacej, ale 3 sú až 10 minút, to necháte v studenej vode bobtnať. Kým sa nám robí panakota, tak si spravíme. Ja som si povedala, že urobím dnes marhulovú, lebo mám také veľmi mäkké marhule, veľmi mäkučké a tie spravím, tie nadrobno nakrájam, dám ich uvariť s trochou cukru a zmixujem ich. A to bude taká senzačná omáčka na to, výborné. Ale môžete použiť aj lesné ovocie, jahody, mango, proste čokoľvek. Maliny sú výborné, rybezle sú výborné, čo len chcete, dám to do hrnca. Tieto dressing nechám na ozdobu. Dáme tam trošku cukru. Zadalanie pomarhole sú sladké, ale oni pustia vodu, keď tam dáte ten cukor. Nedávajte to na silno, dajte to na slabo. Tak. Pekne uvaria. Môžete dať aj trošku citrónovej šťavy. Tak. A necháme to variť. Ešte 10 minút zhruba. Koľko sa varí tá naša panakota. Tak 15 minút prešlo. Vyberieme citrón, tak, a ešte do horúceho dajte tú želatínu. Pekne sa nabopnala a keď ju dáte do žeravej šľahačky horúcej, tak sa vám krásne roztopí. Pozrite, a dajte na to pozor, niekde je naozaj roztopená. Tak, je. A môžete to rôzne urobiť, môžete to dať do misky a potom navrch naliať ovocie, alebo to dáte do nejakej formy, ktorú potom vyklopíte. Ja som si povedala, že tam jedno aj druhé. Tuto som si zobrala misku, tu som vyplochla studenou vodou a nalejem tam tú panakotu. A ešte som si zobrala takéto pekné srdiečka. Pozrite. Toto vyjde asi na 3 srdiečka, alebo na 2 srdiečka a jednu menšiu misku. No, tak poďme na to. Necháme to vychladnúť, potom dáme do chladničky a o 6 hodín máte parádnu panakotu. Ovoci sa nám uvarilo a dajte tam trošku koňaku, brandy alebo rumu, čo máte. Tak štvrc, tak, aby to chytilo takú dobrú chuť a vôňu. A zmixujte to, dobre? Ja to tiež zmixujem, tak. Tak, pozrite sa na tú krásu, panakota vyzerá, že je dobrá. Teraz si zoberiete, keď máte formu, tak to musíte obrezať dokola. Tak. Môžete namočiť do horúcej vody. Nemusíte, uvidím, či sa mi to podarí bez toho preklopiť. No, pozrite sa na to. Krásne dve srdiečka. Teraz tam dáme trošku omáčky, horúcu omáčku na studenú panakotu. Môžete tam dať aj takto. Rozrežem marhulku, tak, normálne marhulu a keď ju polejete tou horúcou omáčkou, tak máte ešte aj normálne, že ovocný dezert. Aká je to krása, nádhera.
No pozrite sa na to. Baječná panakota, jednoduchý dezert, taliansky, senzačný. Dúfam, že aj Jurko bude spokojný. Ale Jurko, to robím bez alkoholu. No a dajte vedieť, ako vám vyšla.